Mediálnom priestore stále rezonuje Matovičom návrh, aby zoznam hostí televíznych relácií neurčovali médiá, ale zákon. V debatách majú byť len zástupcovia tých strán, ktoré sa dostali do parlamentu a frekvencia má zodpovedať volebnému výsledku. Zástupcovia médií a moderátori politických diskusí považujú jeho nápad za nebezpečný pokus o cenzúru a návrat do obdobia spred roku 89. Jurajovi Šeligovi pripomína Matovičová iniciatíva Pomery na Kube či vo Venezuele. Matovič však tvrdí, že televízie podnikajú na základe licencie od štátu a štát by mal teda hovoriť do toho, komu televízie budú dávať priestor. No a myslí si, že na ňho médiá útočia preto, lebo nie je LGBT orientovaná. Mne sa na Slovákoch páči, že dokážu premýšľať dopredu. Dokážu myslieť na to, čo sa stane, alebo čo bude, keď ten zákon už bude schválený. A ja som na to počul taký vtip. Je nedeľa, obed, v televízii beží debata politická, pani dokončuje obed a vôbec nepočúva, ale na obrazovke sú Fico, Matovič, Kotleba, Kolár a akože debatujú. Príde susedka, spýta sa, jak pokročila domáca pani s obedom, hodí očko na tú telku a povie, vidím, že aj ty máš taký hnusný obraz ako ja. Ak zo svojho to pán Matovič platí, teda veď on je ministrom financií a sú to jeho peniaze, tak si myslím si, že si zaslúži, aby bol v tej televízii sám. A tak sa proste dozvieme, kto je bezcharakterný, kto je hnusný, kto kradne, kto nemá rád rodinu. Ja ti to poviem, Olga, my. No. Kto nemá rád rodinu, kto ho tak pekne ostrihal, teda dcérka. No ja som toto raz len tak zachytila v televízii a poslala som Eni SMS-ku, že už sa na to nemôžem dívať. Ja idem pozerať program Lovec vražd. A Eňa mi povedala, napísala teda, že máš pravdu pre... Počúvajte, my sa tu tak smejkáme, ale aby nedošlo aj na nás. Vy ste sa nad tým zamysleli trošku, lebo... Prepačenia, na mňa už došlo. Povedzme si úprimne, že my tu do pána ministra financií rýpkame. Statočne, skoro každý raz. Čo keď sa to tak stane, že ja neviem, kto rýpne raz alebo dvakrát, tak bude len raz do mesiaca v sedmičke. Kto bude veľa rýpať, nebude vôbec v sedmičke. Ste sa nad tým zamysleli? Že kto bude, ktorá strana, koho z nás bude delegovať do tejto relácie? No, ale vážne. Ja som napríklad dnes si chcela rýpnúť, ale potom som sa tak zamyslela, mala som také ostrejšie, pochystané a potom som si povedala, treba pán Matovič to regulovať. Treba to regulovať, aby boli veci vyvážené. Treba pokritizovať, hej, aby potom takýto neúžitočný trkvasi, ako Tomáš Hudák s Marianom Leškom tu netrepali nezmysl. Ty sa nesmej. Môžem dopovedať? No ja len poviem, že podľa mňa nie je skvelejšieho človeka. No. Ty sa veľmi nesmej, lebo aj vekové hranice by už mali byť. Že či do takejto relácie. Aj matky, ktoré majú viac ako 4 deti byť, neviem, či by to mali byť. Je veľa možností, máte čo robiť, pán Matovič. Tak, Eňa. Ak je to takto, ak dovolíš, ja sa pridám. Ja sa len bojím. Ja sa pridám. Ja nielen, že súhlasím s týmto návrhom, ja by som išiel ešte ďalej. Že nielen určovať, kto ako často chodí a z ktorých strán, ale ja by som určoval aj, čo budú hovoriť. Že by to dostali, lebo pozrime si tie dnešné politické diskusie, to už je o ničom. Ja by som najal sa, nech to píšu pre nich. A budú sa to učiť jak scéna. A že spravíme si také inscenácie z toho v televízii, že nahradíme tie televízne pondelky, televíznymi nedeľami. A pri obede to zrazu dostane gule. Ale na záver musím povedať jednu vec, že mrzí ma teda, že pán minister financií nie je LGBTI, lebo takto by hanba nebola len na nás heterosexuálne. Ďakujem.
neviem, čo k tomu povedať, lebo médiá to je šiesta či siedma veľmoc však. Takže keď si len pomyslíme, aké politické strany tu vznikli, napríklad v minulosti, vďaka médiám, inak by neboli, myslím, áno, či ako sa volali, Rusková strana, áno, pamätáte áno. sa? Áno. A kde to je? Však, a nebyť médií, tak to nie. Čiže médiá naozaj majú veľkú, veľkú majú, sílu. Majú, veď to... A samozrejme, ja som rád, že hovoríme o tom a zákon ešte nie je. Čiže ja uvidíme, čo tam bude nakoniec napísané, ak vôbec taký zákon bude, samozrejme, no. To, že má byť spravodajstvo, publicistika vyvážená, o tom by mala rozhodovať rada. Lenže rada už prakticky nemá žiadne právomoci a znovu budú voliť poslanci riaditeľa našej verejnoprávnej televízie. To ale sú vážne veci, toto nie je veľmi, veľmi smiešné. No, ja si myslím, že to treba nechať na tzv. Samoreguláciu. Však aj prokuratúra sa samoregulovala pod Trnkom, nie? Aj súdnictvo pod Harabinom. Ja si myslím, že aj médiá sa zregulujú sami. Len treba vydržať tak 20-30 rokov. No.